Priatelia, máme pre vás novinku, krásny nápad na hodnotný darček pre vaše deti pod stromček. Vyšperkovali sme náš meditačný program a pripravili sme k nemu sadu 24 kariet s 11 hrami na rozvoj intuície, telepatie a pravej hemisféry. Tiež sme vytvorili takýto koučovací zošit ku 11 liečivým meditáciám z tohto programu. Okrem krásnych ilustrácií, nálepiek a afirmácií v ňom nájdete otázky, vďaka ktorým sa zahlbíte do meditácií a mnohé veci si uvedomíte. Môžete si vymaľovať intuitívne bodkované mandaly, vytvorené podľa Fibonacciho postupnosti. V zošite máte aj priestor na vlastnú tvorbu a ilustrovanie obrazov a pocitov z meditácií. Podľa tohto meditačného programu sa naučíte meditovať s ľahkosťou, získate krásne zážitky s vlastnou intuíciou, spoznáte svoje najhlbšie potenciály a schopnosti. A navyše, všetky meditácie a relaxačné skladby v programe sú vytvorené v liečivej frekvencii 432 Hz, ktorá prináša do nášho života pokoj, harmóniu a vnútorný mier. Tak čo na to poviete? Tomu sa hovorí naozajstný dar. A teraz ho môžete získať v štedrej vianočnej zľave. Máme ho však iba v limitovanej edícii, tak neváhajte a čo najskôr nám napíšte tu na do komentára srdiečko, aby sme vám mohli poslať priamy link.